Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes som si pre vás pripravila mojich 10 letných must have. Keďže som už začala s takouto vlnou top 10, tak dnes som si povedala, keďže je tak horúco, je tu leto, proste tropické horúčavy, tak som si povedala, že pre vás urobím aj video, kde vám ukážem mojich naozaj 10 letných must have, 10 vecí, ktoré bez ktorých si naozaj neviem predstaviť leto a ktoré aj primárne používam asi len v lete, aj keď niektoré aj mimo leta, ale v lete by som si naozaj bez nich nevedela predstaviť svoj život. Keďže je leto a ochrana pred slnkom je podľa mňa must have, naozaj každý by sa mal chrániť pred tým silným slnkom. Takže prvý produkt, ktorý vám ukážem, je SPF-ko. A teraz si poviete, že SPF-ko nie je to nič takéto, že extra, veď SPF-ko používame aj počas celého roka a aj ho používam počas celého roka, ale v lete si ho zvyknem aj častejšie reaplikovať. A na telo to nie je problém, zobrieť krém, namažte na ruky a hotovo, ale čo s pleťou? A keď je vonku takto horúco, tak aj na pleť treba reaplikovať SPF-ko. A keď máte napríklad full face make-up, ako mám teraz ja, tak si poviete, že ups, tu je problém. Takže väčšina ľudí si asi potom to SPF-ko nereaplikuje kvôli tomuto. A preto ja v lete milujem práve takéto aerosoly alebo mist produkty, ktoré si viete nasprejovať na tvár. Lebo klasické SPF-ko musíte zobrať a si to rozotriť a to vám zničí make-up. Toto napríklad od La Roche-Posay Antelios Antishine je aerosol. Čiže toto si nasprejujete na tvár, taká hmla sa vytvorí a potom si to iba jemne vklepkáte na tvár. A toto napríklad od Pixi, toto má síce len 30-ku, ale taktiež je to sprej. Tu treba z väčšej diaľky nasprejovať na tvár a opäť jemne vklepkáte a naozaj vám to nezničí make-up. Čiže tieto mist produkty alebo aerosly používam len vyslovene v zime primárne, či v zime, v lete. Už by som naozaj chcela asi zimu pri tých tropických horúčavách. Čiže používam ich primárne v lete, kedy si chcem reaplikovať SPF-ku na tvár a nechcem si zničiť make-up. Čiže toto je taká moja malá must have v lete a bez nich si neviem predstaviť svoje leto. Ďalej budem pokračovať opäť v ochrane pred slnkom, pretože to je veľmi, veľmi dôležité. A čo určite nenosím len ja v lete, ale určite všetci sú slnečné okuliare. Myslím si, že toto je must have pre každého, ale spomením to tu, pretože je to moje must have. V zime málo, keď nosím okuliare, skoro nikdy, naozaj, pretože nemám veľmi rada okuliare, vadia mi, ale v lete naozaj ich musím mať na očiach, pretože to silné slnko je nepríjemné a bez okuliarov si naozaj neviem predstaviť svoj deň vonku, keď páli slnko vám priamo do očí. Takže slnečné okuliare je must have a to si myslím, že má na svojom must have zozname asi každý. Ďalší produkt, ktorý v poradí, bude taktiež niečo, čo nás ochráni pred slnkom a sú to klobúky. Klobúky, pretože tým, že ja veľmi nemám rada slnečné okuliare, tak už minulý rok som si kúpila tento klobúčik a nosila som ho, keď som nemala chuť naozaj na okuliare. A príde mi to celkom fajn, ozvláštne to ten outfit, samozrejme nie ku všetkému sa hodí klobúk, keď som napríklad iba v nejakom športom alebo v teplákoch, tak radšej si tam tie okuliare, nedám si klobúk, lebo to naozaj nejde k sebe. Ale klobúky sú naozaj fajn, pretože teda nemusím mať veľmi okuliare a chráni to nielen moje oči, ale aj časť tváre. A tohto roku som si dokúpila aj ďalšie klobúčiky, aby som mala iba jeden, pretože tento sa nehodí úplne ku všetkému. A tak som si dokúpila aj trošku v tmavšej farbe, taký trošku väčší. Takýto, s takouto bielo-čiernou stužkou, tak už trošičku väčší, takže viac väčšiu časť tváre ochráni. A ešte som si zaobstarala aj takýto čierny, ešte mám vysačku na sebe. A je takýto veľký čierny, ktorý sa takto vlní a tento je úžasný top letný klobúk. Naozaj sa mi to veľmi zapáčilo, povedala som si, že teraz budem klobúkovať, takže odporúčam aj vám zabezpečiť si klobúčik. A teraz sa od slnečnej ochrany presunieme už k nejakým iným produktom, ale je to opäť produkt, ktorý mi pomáha zniesť lepšie tieto horúčavy a sú to vejare. Vejare ja so sebou nosím už pár rokov. Zbožňujem vejare na leto, pretože nie je nič lepšie, keď v tej horúčave sa proste ovejarikujete, vytvoríte
ten takýto príjemný Vánok a všetci ostatní naokolo vám závidia, že ja by som chcel vejarik. Takže vejariky nosím už pár rokov, stále v kabelke a tie si takéž viete prispôsobiť k outfitu v rôznych farbách. Tento mačičkovský je cool. Majú ho aj v čiernom, ale nespomínam si, kde som to kupovala. Pokúsim sa to nájsť, ale potom takýto romantický. Naozaj bez vejara si takéž nepredstaviť leto. V zime ani nespomeniem, kde sú, ale v lete hneď začnem hľadať po zásuvkách, kde sú všetky moje vejare a v každej kabelke mám jeden, pre prípad, že momentálne schytím inú kabelku, tak aby som tam stále mala pri sebe jeden z týchto vejárov, pretože naozaj bez toho si neviem predstaviť leto, toto je moja záchrana. Ďalšia vec je niečo, čím sa opäť v lete počas horúčav viem tak osviežiť a sú to pleťové misty, čiže face mist. Tu mám konkrétne tento od Peyote, ale napríklad La Roche-Posay majú, Avène majú, kadejaké takéto pleťové hmly, ktorými sa viete jednoducho len takže osviežiť, keď je naozaj horúco, toto zároveň aj pekne vonia a zároveň tento aj hydratuje. A v podstate každý jeden má hydratačné účinky, čo je super, pretože tá pleť, to slnko tú pleť vysušuje a zhydratovať ju je dobre počas dňa. Pokiaľ ale nechcete so sebou nosiť takéto veľké aj ťažké fľaše, pretože už v kabelke mám toho veľa a tieto misty väčšinou, pokiaľ sú takéto veľké, tak nenosím so sebou, mám to napríklad v robote pred sebou alebo aj doma si nastriekam na tvár, keď je proste dusno. Ale oveľa praktickejšia a kompaktnejšia vec je ďalší produkt a to som už raz ukazovala vo videu, keď som ukazovala takéto beauty device, gadgety a je to toto. Neviem, ako to tam nazvať, ale je to tiež face mist. Tu si iba nalejete vodu, čiže vy máte k tomu takýto aplikátor, tak to vy si tam nadávkujete tú vodu a potom, keď si toto otvoríte, tak odtiaľ vám vychádza takáto jemná, svieža para, ktorou si zároveň osviežite tvár a zároveň ju môžete jemne hydratovať a je to príjemné. Príjemné je to niečo podobné ako tá face mist, ale tu máte obyčajnú vodu a toto je naozaj kompaktné, nosím to v kabelke, lebo tieto veľké face mist, takáto veľká, to naozaj sa mi nesnosí v kabelke, to je dosť ťažké. A preto ďalší produkt, bez ktorého si nepredstaví leto, je tento môj malý pomocník. Je to príjemné. Máme to v poradí, tuším, 7. produkt, pokiaľ sa nemýlim. A okrem pleťových hmiel, teda face mist produktov, zbožňujem aj telové produkty v podobe takýchto, akoby body mist. Pretože čo ja neznášam v lete, keď vyjdem zo sprchy, osviežím sa a potom by som sa mala natrieť nejakým krémom alebo mliekom. To je ďalšia vrstva, ktorá proste je také, že nie. Ale chcem zároveň trošku hydratovať tú pokožku a toto je skvelá vec, pretože je to vodnaté a zároveň tu hydratuje. Napríklad toto od It Skin obsahuje aloe vera, perfektné, hydratačné, nastriekate sa na celé telo, zhydratuje to tú pokožku, ale zároveň nemáte taký hnusný pocit, že máte na sebe nejakú ďalšiu lepkavú vrstvu. V tomto teple naozaj to je niečo, čomu sa vyslovene, že vyhýbam. Nerada sa krémujem v lete totálne, ale používam v lete takéto telové misty. Ďalší produkt je niečo, čo naozaj v mojej kabelke nesmie v lete chýbať a je to náplasť Compeed alebo nie, nejaká iná značka, ale v lete väčšinou nosím balerinky, sandále, lodičky, kadečo, však vieme všetci, ale mne to stále ohryzie. Aj teraz mám na päť veľkú chrastu z balerínie, ktoré ma ohryzli, pretože keď si ich vezmem po roku opäť na nohy, tak mne to stále proste ohryzie. A toto je taká moja záchrana. Tieto Compeed ja zbožne, pretože samozrejme môžete si dať aj klasickú náplasť, ale tieto sú, neviem či ich poznáte, sú úplne že neviditeľné. Toto splnie s vašou pokožkou, takže to nevidno. Že nevidno, že naozaj máte nejakú náplasť na päte alebo hoci kde na nohe. Perfektná vec. Perfektná vec. Zároveň to má prakticky takýto obal krikľavý, takže ho v kabelke veľmi rýchlo nájdem. Takže to je takéž moje letné must have. V zime to skoro nepoužívam nikdy, lebo v zime mám väčšinou stále ponožku hrubú a vtedy ma to panky nikdy neohryzú, ale v lete som stále s dokrvavenou petou. A ďalší produkt, ktorý taktiež nemôže chýbať v mojej kabelke v lete, sú tieto papierky na odmastenie pleti. V angličtine sa volajú blotting tissues alebo blotting papers. Neviem, aký majú to presne názov v slovenčine, ale sú to vyslovene papieriky, ktorými si viete priložiť na pleť. Ukážem vám to, pretože už som určite masná. A oni
v podstate stiahnu z pleti všetku masnotu. Môžete vidieť, aké to je masné. Koľko masnoty som mala na pleti, ani som o tom nevedela. Wow. A je to skvelé, pretože toto naozaj odstráni z pleti všetku masnotu. Nebudete sa lesknúť a zároveň to nezničí váš make-up. Pretože s klasickou servítkou si zničíte make-up, ten make-up sa otlačí na servítku, ale toto ničo to naozaj naberie len tú masnotu. Top vec, naozaj top vec. Viete to kúpiť, hoci toto má napríklad z AliExpress, toto je Oriflame, toto je Essence, majú aj v drogerii. Určite sa po nich pozrite, pokiaľ máte masnú pleť, mastite sa v lete. A posledný produkt, 10, dúfam, že je dokopy 10, zdá sa mi, že áno, je IPL svetlo. Všetci vieme, že v lete krátke trička, štortky, všetko, nežiaduce chlpky a teraz mne sa nechce holiť každý deň, akože naozaj. A toto používam už od minulého roku a prisahám vám, že sa netreba holiť. Ono, naozaj tie chlopky nerastú. Ešte na niektorých miestach pod pazuši, ešte od minulého roku, čo som si to aplikovala, mám miesta, kde normálne mám hluché miesta, vôbec mi nerastia a na iných miestach iba tak jemne, čiže teraz opäť si robím ďalšiu kúru. Toto je dobre urobiť si ešte pred letom, ale nejak som sa opozdila, lebo dlhšie trvala trošku zima. Takže toto, keď si opäť urobíte pravidelnú kúru, máte pokoj od chlopkov celé leto naozaj. Toto je takéto naozaj letné must have. V zime na to trošku kašľam, pretože vtedy mi aj úplne že jedno, či som zarastená alebo nie. A ono, keď sa naozaj toto urobíte v lete, poriadne tú kúru, tak aj celú zimu vám to v podstate vydrží. Čiže toto je takéto must have v podstate na celý rok, ale primárne to človek ocení v lete, keď sa nemusí holiť, keď sme viac obnažení a tie chlopky vidno, tak toto naozaj oceníte v lete. Je to také moje must have, lebo už som si odvykla od toho holenia. Mám síce doma asi jednu žiletku pre prípad, ale naozaj ja som sa od toho tak odvykla, tak som si zvykla, že sa nemusím holiť, že bez toho si naozaj už neviem predstaviť svoj život. Takže toto bola moja 10 top produktov, bez ktorých si neviem predstaviť svoje leto. Kľudne mi dole do komentárov napíšte, aké sú vaše produkty, bez ktorých naozaj si neviete predstaviť, že by ste prežili leto. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!